Štvrtina pracujúcich Slovákov má strach, že ich AI nahradí. Pošli toto video kamošovi, ktorý sa toho reálne bojí. Toto je slovenský AI recap za rok 2025. Najpopulárnejší nástroj je ChatGPT a používa ho až 30% Slovákov. Druhý je Gemini s 11,5%. A teraz Real Talk. 60% ľudí AI skôr dôveruje, ale aj tak si to skôr overuje inde. AI už reálne zrýchľuje robotu a 67% zamestnancov hovorí, že vďaka nej robia niektoré úlohy rýchlejšie. Ale 19% ľudí má zároveň strach, že im do 5 rokov môže automatizácia zobrať prácu. A koľko ľudí AI reálne používa? Takmer 31% populácie. U mladých od 16 do 24 rokov je to 75,5%. Len pozor! Online priestore výrazne narástol klamlivý obsah generovaný AI a najčastejšie sa s ním ľudia stretávajú na sociálnych sieťach. Takže otázka. Používaš umelú inteligenciu ako nástroj, alebo ťa používa ona?